Ďakujem ešte raz. Ahojte všetci, alebo teda dobrý večer. Moje meno je Matej a dnes v podstate našou úlohou bude prejsť tú publikáciu, to znamená nejaké akože hlavné zistenia, a zároveň budem teda dúfať, že Laura nám tam doplní nejaké akože také tie naozaj reálie, pretože ja si môžem niečo ako narysrčovať od stolu, ale naozaj akože tú realitu potom vidia tí, ktorí vlastne to štúdium medicíny zažívajú každý deň. Ešte predtým, ako však prejdem k tej samotnej publikácii, tak Laura, vedela by si nám predstaviť SLOMSU, alebo teda Slovenskú asociáciu štúdentov medicíny, a že či nejakým spôsobom, že či je to len o tom, že ako nejakým spôsobom pomáhate medikom a medičkám, alebo aj spolupracujete s štátnou správou a s podobnými inštitúciami. Áno, ďakujem za pozvanie v prvom rade za celú SLOMSU, veľmi sa teda teším aj z tejto spolupráce, ja som teda Laura a predsedám asociácii, čo sa veľmi teším. Slovenská asociácia študentov medicíny je vlastne študentská organizácia, ktorá zastupuje študentstvo lekárskych fakult, všeobecné lekárstvo, konkrétny odbor. A čo sa týka našej činnosti, fungujeme už nejakých 26 rokov, to spektrum toho, čomu sa venujeme, je veľmi, veľmi široké. Dovolím si tvrdiť, že jednoznačne patríme medzi najaktívnejšie študentské organizácie na Slovensku, čo mám tiež obrovskú radosť, lebo je za tým veľmi šikovný tým ľudí. Okrem projektovej činnosti ešte nejakých podujatí, ktoré sa venujú nášmu vzdelávaniu verejnosti, zvyšovaniu povedomia o nejakých ochoreniach a prevencii, sa posledné 2 roky venujeme, čo je u nás veľká novinka, advokatívnej činnosti, čiže snažíme sa naozaj komunikovať so stakeholdermi, ktorí sú aktívni buď vo vzdelávaní alebo v zdravotníctve samotnom, a meniť tým pádom nejaký ten náš okolitý svet k lepšiemu. Hej, presne preto vlastne ja som chcela, aby tu aj Laura dneska bola, pretože súčasťou tej publikácie sú aj nejaké potom politické odporúčania, ktoré my sme vlastne vypracovali nejaký, nie je to úplne že návod na reformu, ale je to súbor nejakých nápadov, čo by ako kompetentní a kompetentné mohli zaviesť na to, aby sa nám tu lepšie fungovalo. Ale k tomu sa dostaneme na konci a poďme sa teda asi teraz rovno porozprávať o tom samotnom výskume. Ja najprv veľmi v skratke vlastne vysvetlím, že o aký ten výskum išlo. Šlo o kvalitatívny výskum, kde v podstate my sme sa rozprávali s 15 študentmi a študentkami z 5. a 6. ročníkov lekárskych fakult s cieľom zistiť, že ako oni a oni vlastne vnímajú ten proces výberu tej špecializácie. Prečo nás táto téma zaujímala, je to, že zatiaľ čo na Slovensku my akože sa veľa rozprávame o tom, že máme málo lekárov a lekárok, tak už menej sa rozprávame o tom, že v niektorých tých špecializáciách ten nedostatok je väčší než v iných, a my sme teda chceli zistiť, prečo to takto je. Tak ja by som rovno asi začal tým, Laura, že skús nám porozprávať úplne zo svojej skúsenosti, že ako vyzerá celý ten proces od momentu, keď nastúpiš do prvého ročníka na tej lekárskej fakulte, až do momentu, keď nastúpiš do toho atestačného štúdia, že akým spôsobom sa nejakým spôsobom že vyvíja ten tvoj pohľad na túto voľbu? Ono je to hrozne dlhé obdobie, lebo to štúdium teda má 6 rokov, kým sa my môžeme dostať k niečomu teda medicínskemu naozaj. V podstate je časť nás, ktorá prichádza na lekársku fakultu s tým, že vedia, čomu zhruba by sa venovať chceli, ale teda pomerne veľká časť nás, ktorí na to tak nejako prichádzajú potom počas tých ďalších rokov. Za mňa osobne bola oblasť, ktorá ma zaujímala už teda čas pred vysokou školou, a potom teda na to moje rozhodovanie samozrejme vplývalo mnoho faktorov. Tak ako to teda vychádza aj z tej analýzy, ktorú realizoval Ines, tak je strašne také teda veľmi veľké množstvo premenných v tom celom, ktoré môžu ovplyvniť to, či zostaneme pri tom nejakom počiatočnom rozhodnutí alebo úplne odídeme do inej nejakej špecializácie. Vplýva na to samozrejme ten stret s realitou teda vysokej školy a zistíme nejakým spôsobom, že o čom tá medicína je, aj keď z dosť veľkej vzdialenosti, povedala by som. Takže to v závere to naše rozhodnutie nie je úplne informované.
A v podstate sa rozhodujeme asi na základe takých rôznej zmesi skúseností a tak dúfame, že sa trafíme do niečoho, čo by nám mohol sedieť. A potom teda samozrejme už v závere, v tom 6. ročníku, ak sme nemali nejakú, akože sú to také výnimočnejšie prípady, že sme si našli prácu ešte predtým, tak si hľadáme teda pracovné miesto na klinike alebo oddelení, ktoré teda spadá do tej špecializácie a v prípade, že sa nám to podarí, tak môžeme byť zapísaní do atestačného programu, čo je nejakých ďalších pár rokov k tomu, aby sme sa stali špecialistami. Ja keď som robil vlastne tie výskumné rozhovory, tak to bolo presne to, čo tam ako často odoznievalo, že tí medici a medičky sa necítili úplne dostatočne informovaní a to rozhodnutie prichádzalo v kontexte skôr nejakého akože časového tlaku, v zmysle, že už proste musíme spraviť nejaké rozhodnutie, nie v zmysle, že už by sme mali dostatok informácií. Vedela by si možno identifikovať, že v čom sú také tie akože oficiálne informácie, čo dostávate, to znamená ako keby v podstate od školy, bez toho, aby ste by museli vyvinúť nejakú extra aktivitu, že v čom ti to príde nedostatočné? My v podstate do nejakého tretieho ročníka máme tú výužbu teoretickú, čiže v teoretických odboroch to je anatómia, histológia a takéto veci, kde teda prevažne, keby ľudia chceli byť aktívnymi, tak asi sa uberajú skôr takým akože vedeckým smerom, nejaké vedecko-výskumné činnosti by boli aktívni, prípadne vo výučbe. Čo sa týka potom už samotnej kliniky, tak tá začína až po nejakom treťom ročníku, čiže keď absolvujeme také tie propedeutické predmety a tak ďalej. A prichádzame na tie praktické cvičenia do nemocníc a tam by sme teda toho mali zistiť viac, ale nie, že sa to bohužiaľ deje. Tu je určite priestor na to, aby sme boli viac v kontakte s tým, ako funguje tá daná špecializácia, aby sme boli viac zapojení do chodu tých oddelení, aby sme jednoducho sledovali celý manažment toho pacienta, aby sme neprichádzali na oddelenie iba na nejakú hodinku a pol a potom odchádzame a vidíme nejaký hrozne akože nepodstatný výsledek toho manažmentu, ale aby sme tam boli od toho prijatia a sledovali sme, že čo sa s pacientom deje. Takže to sú asi také základné zdroje, okrem toho sú to nejaké asi prednášky a také akože extra veci, ktoré pre nás niekto pripravuje, či už je to fakulta alebo nejaké iné organizácie, nemocnice, kde nás informujú buď o možnostiach nejakého rezidentského štúdia, prípadne armáda, akože nás informujú o tom, že sa tam dá ísť ako lekári, alebo teda nejaké extrakurikulárne aktivity, ktoré veľmi často organizujú práve naše spolky na fakultách a tam je možné diskutovať so špecialistami a zistiť, že ako vyzerá taký bežný deň. Lebo často to je teda rozdielne od toho, o čom sa učíme, kde počujeme veľa super veci, ale akože bežný deň lekára v nejakej nemocnici na Slovensku ich až tak asi veľa nemusí mať také, ako by sme očakali. Z toho, čo hovoríš, ono to v podstate znie, že je to také, že ten akože medik alebo medička musí spraviť dosť veľa akože nadpráce na to, aby tie informácie ako keby mala, alebo takú ako keby nejakú väčšiu predstavu. Z tvojej skúsenosti vieš o tom, že či je to akože štandard, alebo či sú aj ako skupiny medikov a medičiek, ktorí si nedajú úplne tú prácu a potom robia to rozhodnutie skôr nejakým akože eliminačným procesom, než to, že by ako naozaj išli robiť tú špecializáciu, ktorú chcú. Tam je podľa mňa veľmi dôležité povedať, že každý sa o svojom zamestnaní rozhoduje na jednej strane, že na základe toho, že čo konkrétne chce v tej práci robiť, ale na druhej strane podľa toho, že kde ju chce robiť. Čiže my máme samozrejme, že je časť nás, ktorá chce zostať napríklad pri rodine alebo majú vybudované nejaké zázemie a tým pádom si hľadajú, aké možnosti sú na tom danom mieste a vyberajú si vyslovene z nich. Ak nemajú nejaký akože blízky vzťah k tej špecializácii, tak to pre nich nie je až taký problém. Ale potom je tá druhá skupina, ktorá skôr akože hľada tú svoju špecializáciu alebo nejakú konkrétnu náplň a tým pádom je ochotná zaísť ďalej, akože geograficky. Hej, chápam. No dobrá, ty si teda hovorila, že v prvej časti toho štúdia je to také viac teoretické a v tej druhej časti, teda sa už dostávate viac tej ako klinike, tak mali by ste sa aspoň teoreticky. Máte tam akože možnosť nejakým spôsobom akože skúmať viac tie veci, ktoré vás tak nejak intuitívne zaujímajú, že máte tam nejakú možnosť voľby, alebo je to proste až do posledného momentu presne nastavené kurikulum, ktoré musia všetci nasledovať? Je tam nejaký priestor pre povinne voliteľné alebo voliteľné predmety.
Môj osobný názor je, že ten priestor nie je určite dostatočný, že malo by byť oveľa viac priestoru na to, aby sme si vyberali jednoducho predmety alebo odbory, ktoré nás bavia. A okrem toho, že získame naozaj že jasné množstvo vedomostí v tom takom všeobecnom prehľade o medicíne, ktorý každý by mal mať, tak sa môžeme naozaj že tak zahlbiť do tých odborov, ktoré nás bavia a vytvoriť si s nimi ešte bližší vzťah, čo potom nás tak predisponuje k tomu, aby sme v nich zostali. Takže to je asi podľa mňa trošku nedostatočné, ale, ale sú tam samozrejme možnosti nejakých stáží, letné praxe, ale tie sú tiež v špecifikovaných odboroch aktuálne, čiže nemôžeme si legálne absolvovať prax v odbore, ktorý s tými sami vyberieme. My sme sa o tomto už bavili ako v príprave na tú diskusiu, tak skúsam povedať, čo to znamená, že to nemôžete spraviť legálne. No, to je taká zapeklitá situácia na Slovensku. My máme teda, naše lekárske fakulty majú akože veľmi široké portfólio nemocníc, s ktorými majú podpísané zrejme nejaké teda zmluvy, na základe ktorých my sme kritiky tam absolvujeme svoju povinnú letnú prax. A tá letná prax je v konkrétnych špecializáciách, ktoré teda korešpondujú s tými štátnicovými predmetmi, ktoré máme 4. To je teda chirurgia, pediatria, vnútorné lekárstvo a potom je to gynekológia a pôrodníctvo. Čiže nejakú psychiatriu a tak ďalej tam nenájdete, pochopiteľne. A problém je, že ak by sme my chceli absolvovať takúto akože dobrovoľnú prax, že v našom voľnom čase by sme chceli ísť do nejakej nemocnice a chceli by sme zistiť viac o tom, čo sa tam deje, tak aktuálne to nie je z legislatívneho hľadiska možné. Aj preto vlastne už pred 2 rokmi sme začali riešiť s ministerstvom, či by bolo možné nejako vyšpecifikovať to postavenie medikov a medičiek v nemocniciach, tak aby my sme mohli vlastne byť v tých priestoroch a robiť nejaké úkony, ktoré korešpondujú teda s tým našim rozsahom vedomostí a zručností a mohli by sme tým pádom sa zapájať aj v našom voľnom čase, či už s nejakým platom nejakých akože part-time zamestnancov alebo teda zadarmo. Pred 2 rokmi to znamená, že ešte tam bol minister Lengvarský v tom čase? Ešte vtedy bol. Čiže už to riešite v podstate s 3. ministrom, alebo teda ministerkou zdravotníctva? No, ale to je náročné na Slovensku zase. Chápem. Dobre, a keď hovorí, že vlastne ste v tom prípade legálne krytí, keď akože máte tie praxe, ktoré sú oficiálne, takže teraz hypoteticky, čo by to znamenalo, že ak by nejaký medik alebo medička vlastne sa rozhodol, že teda má záujem o nejakú špecializáciu a naozaj akože chce sa v nej zlepšovať, chce si kuňa, ale on akože si potvrdí, že či je to naozaj to, čo chce robiť. A dohodol by si stáž v lete v nejakej nemocnici, tak čo by to potom znamenalo v tomto akže hypotetickom prípade? No, tam je ten rozdiel teda, že tie naše oficiálne praxe, tie povinné, v podstate pokrývajú prípady, kedy by sa nám napríklad niečo stalo, keby sme sa zranili, alebo ochoreli, alebo čokoľvek. Alebo teda by sme spôsobili my škodu niekomu v tej nemocnici, alebo v tej nemocnici, akože zariadeniu ako takému. Takže to je asi taký základný rozdiel. Z mojej skúsenosti mne sa naozaj stalo, že som chcela napríklad ísť na prax, takúto dobrovoľnú. A teda bola som odmietnutá, lebo proste to nebolo to legálne a tým pádom nebola možnosť, aby to leto som nejakým spôsobom čokoľvek takéto, okrem tých stáží, ktoré poskytujeme my výmenné, absolvovala. Chápem. A tie stáže, čo vy poskytujete, to sú tie zahraničné, či to sú na Slovensku? Áno. My poskytujeme zahraničné výskumné aj klinické. Dobre, poďme sa asi teda dostať k tým teda legálnym praxám, čo vám tak akože dovolia nejakým spôsobom pracovať. Veľkým motivom v tej štúdii bolo to, že je strašne dôležité, aby ten medik alebo medička si ako vytvoril vzťah s tou špecializáciou. V tej publikácii sú potom akože rôzne úrovne toho, že vlastne akým spôsobom sa ten vzťah buduje. Vedela by si ty nám nejak približiť kľudne aj svoje skúsenosti, že čo si všímaš na takej praxi, čo je pre teba dôležité a čo možno akože zvyšuje alebo znižuje tú pravdepodobnosť, že si potom vyberieš tú špecializáciu? Tak z mojej skúsenosti, ale on presne korešponduje s tými prieskumami, ktoré stále spomíname, barometre medikov sa to volá. Je veľmi dôležité, aby my sme, ak máme nejakú skúsenosť s nejakým oddelením, tak videli, že aká je tam dynamika proste toho kolektívu. Čiže nás, myslím si, že veľmi ovplyvňuje to, keď cítime, že niekto je ochotný nám venovať svoj čas a ukazovať nám veci a že keď
nás niečo zaujíma, tak nám to vysvetlí, ukáže, povie nám, aké sú ďalšie možnosti a máme tým pádom pocit, že keď tam prídeme raz pracovať, tak sa môžeme ďalej rozvíjať, že neprídeme do kolektívu, kde jednoducho budeme hodení do vody a zostaneme niekde na zhruba rovnaké úrovni už navždy. To je hrozne, hrozne, hrozne demotivujúce pre nás. Takže to je určite veľmi dôležité a myslím si, že stále prevláda akože taká dogma, že je pre nás úplne najdôležitejšie, do akých priestorov ideme. Jasné, že je to dôležité, je pre nás dôležité, aby asi každého poteší, keď pracuje v peknom prostredí, každého poteší hlavne, keď ide o medicínu, tak aby mal nejaké prístrojové vybavenie a mohol robiť veci, ktoré ho zaujímajú. Ale ten kolektív je, myslím si, že taký kľúčový a podmienky, v ktorých pracujeme. S tým kolektívom potom súvisí asi aj to, že na to, aby si ho mohla nejakým spôsobom nacítiť, tak tam nemôžeš byť 15 minút na tej praxi a potom, že ťa akože pošli preč tým, že však to máte absolvované, hej. Určite, určite, ale to ako, ono to na druhej strane vyjadruje, že aký vzťah majú k študentom tí ľudia, ktorí tam pracujú, pretože naozaj sú markantné rozdiely aj medzi niektorými klinikami a oddeleniami na Slovensku a jednotlivými nemocnicami, aj možno medzi takým slovenským priemerom a priemerom niektorých iných krajín, alebo medzi súkromným a takým verejným sektorom, že je to také veľmi komplexné, ale tie rozdiely, akože tá škála je veľmi, veľmi široká z mojich skúseností. Keď vravíš, že to je škála, tak vedela by si nejak popísať, že čo je na obidvoch tých stranách, že čo je akože to ako najhoršie, čo sa deje a naopak to, čo je ako ten ideál, ako by si chcela, aby to fungovalo, že počne. Myslím si, že nesmierne smutným prípadom je, keď my prídeme niekam na prax a z tých všetkých dní tam sme proste prví, keď nám jednoducho povedia, že tam na nás nemajú priestor, nemajú personál alebo energiu alebo chuť. Podpíšu nám dokumenty, ktoré mať máme a až najčiateľ odchádzajú. A samozrejme, musíme byť kritické aj k našim radom, nie všetci študenti sú motivovaní jednoducho tráviť tam čas a učiť sa a tak ďalej. Ale nerozumiem, že prečo tí, ktorí naozaj chcú byť dobrými lekárkami a lekármi, by sa mali prispôsobovať proste svojim spolužiakom, ktorí možno ten odbor až taký záujem nemajú. Takže to je podľa mňa veľmi dôležité, to je asi taký jeden extrém. A druhý, to nechcem to nazvať extrém, lebo to je také pejoratívne, ale akože veľmi dobrý príklad je proste skúsenosť medička alebo medika, ktorá príde na oddelenie a sú tam lekárky a lekári, ktorí sú úplne radi, že tam prišiel niekto nový, prišiel tam nejaký taký nový vzduch a cítia proste, že ten mladý človek má nejaký potenciál, chcú mu ukázať veci, chcú s takým svojim vlastným nadšením, ono je to také nákazlivé, ukázať, že čo je krásne na tej špecializácii, ako je im tam dobré a ono vás sa tak nejako potom naženie k tomu, že zvažujete, že OK, že tak toto bolo naozaj fajn a tu by som chcela tráviť svoj čas akože pracovný. To je strašne super, že tie odpovede napriek tomu, že nie sme na nich dohodnutí, tak sedia do toho výskumu. Že tam sa ako naozaj ukázalo, že vzhľadom na tú ako minimálne vnímanú nedostatočnosť tej informovanosti, mm-hmm. naozaj ako funguje spôsobom, že ten medik alebo medička, keď sa dostane kľudne len akože k trošku nejakej proaktivity alebo akoby nejakým dodatočným informáciám, tak sa akože pomerne radikálne zvyšuje tá pravdepodobnosť. Minimálne, že začne uvažovať nad tou danou špecializáciou. Dobre, to sme sa akože bavili tak akože celkovo o nejakej organizácii tých praxí, ako to funguje. Poďme sa teraz dotknúť takých akože citlivejších aspektov, povedzme toho, ako to funguje. Môžem to načať tým, čo v podstate mne sa stalo počas toho výskumu, a to bolo to, že z tých 15 respondentov a respondentiek som mal vlastne 7 žien, a v 6 z tých prípadov sa mi stalo, že vlastne sami od seba tie respondentky otvorili tému diskriminácie na základe pohlavia alebo skrátka sexizmu. A tam je dôležité povedať, že to nie je niečo, čo ja by som mal pripravené v tých otázkach, že to ako prišlo spontánne z toho rozhovoru. Je toto niečo, čo ty vnímaš, že sa deje v súčasnosti na lekárskych fakultách? Vnímam to aj na pracovných pohovoroch. Takže ja sa veľmi teším, že sa otvára tá téma, lebo to je naozaj niečo, čo je tak frustrujúce pre ľudí, ktorí s tým majú skúsenosť a nemusí to byť vaša skúsenosť, ako v prípade mužov,
ale možno je to, neviem, niekto, kto vám je blízky, kto má taký problém. Je podľa mňa veľmi dôležité aj z takého ekonomického hľadiska to riešiť, lebo ono to naozaj ovplyvňuje akože tú nejakú kohortu ľudí, ktorí v zdravotníctve pracujú. Je podľa mňa veľmi absurdné, že sa stretávame s tým, že nedostávame rovnaké príležitosti v tejto dobe. A napriek tomu je to veľmi, veľmi časté a nedieje sa to iba v chirurgických odboroch, inak ako si mnoho ľudí myslí. Je to demotivujúce, prichádzame o mnoho šikovných ľudí, ktorí podávajú úplne ekvivalentné výkony proste mužom. A tak no, vo všetkých smeroch je to proste veľké negatívum. Tak ono, akože už úplne na tom najvyššom leveli už len to, že máme v súčasnosti viac študentiek na lekárskych fakultách ako študentov, tak je to akože problém. Samozrejme potom nejaké tie ako úrovne tých ako negatívnych skúseností v tomto smere sú rôzne, hej, a že ten asi najextrémnejší príklad, ktorý ja som teda akože si vypočul počas toho výskumu, bolo to, že medičkám nebolo umožnené ísť na operačnú sálu a vlastne boli tam vpustení len medici a že v tomto prípade si to asi všetci uvedomíme, hej, že toto je proste akože úplne očividne zlé, je to proste do očí bijúce. Vedela by si možno ale nejakým spôsobom popísať aj také tie, nechcem povedať, že viac soft, ale také tie veci, čo možno niekto na prvý pohľad na tým len akože mávne rukou, alebo si povie, že ašak proste, však nech sa zakusne a prežije to, ktoré pritom ale naozaj akože vytvárajú ten dojem a ovplyvňujú, či tá medička potom sa pustí do toho odboru. Ono to podľa mňa nemusí byť ani, že až v takej miere, že nás nepustia na tú operačku, ale dejú sa situácie, napríklad aj mne sa stalo, že som bola so skupinou teda ľudí v nejakej nemocnici a prišla otázka, že ktorý chlapec by chcel ísť na operačku. Bolo to veľmi vtipné vtedy, lebo vzhľadom okolností sme sa teda prihlásili ja a moja spolužiačka, a teda, keďže sme nenaplnili tie kvóty tých mužov, tak nám ešte posunuli teda môjho spolužiaka, ktorý chudiatko to nezvládol úplne tam. Ale je to, ono sa to môže stať, lebo môžete sa ráno nenajesť, alebo môže vám byť proste zle, môžete byť unavený. Čo tým chcem povedať je, že to vôbec proste nesúvisí s pohľavím. A napriek tomu ste s tým neustále konfrontovaní. Za mňa ešte také aktuálne, lebo ja som akože prednedávnom teda mala svoju poslednú štátnicu, tak sú tie skúsenosti z pohovorov, kedy napríklad vaši spolužiaci odpoveď dostanú, ale vy a vaši spolužiačky nedostanete ani negatívnu odpoveď. A tá komunikácia je akože niekedy veľmi, veľmi odlišná a máte skúsenosti s takými sugestívnymi nejakými otázkami, že či niečo zvládnete a vie, že toto je náročné, a vie, že to je fyzicky náročné, a vie, že to je psychicky náročné a zamierajú tu ľudia. Kto by to bol povedal? Môj obľúbený moment je, keď niekto zapochybuje nad tým, že či má žena fyzickú silu na to, aby robila chirurgiu a úplne opomenieme to, že sestry na dennej báze ako polohujú proste tých 100-kilových proste mužov na rôznych oddeleniach. Fajn, a že toto sú nejaké akože osobné skúsenosti, ktoré proste akože si tie medičky zažívajú. To sa ale predpokladám aj nejako sa to šíri však, že to nie je len také, že ja si to zažijem a teraz si nejako nevyberiam tú chirurgiu alebo skrátka nejaký iný odbor. Ale že či sa to nejakým spôsobom akože aj šíri potom v tých skupinách a či to znovu ako ovplyvňuje potom ďalších a ďalších ľudí a vytvára to kvás nejakú reputáciu tých špecializácií. Určite áno. Ale to akože aj tie pozitívne skúsenosti aj negatívne sa medzi nami šíria. Samozrejme, že si ich posunieme a máme bývalých jeňov spolužiakov a tak, ktorí už sú lekári, lekárky a teda povedie nám, že akú skúsenosť mali. Takže určite je to tak. A je to zle, akože neprospieva to ani jednej strane. Lebo na jednej, akože z jedného toho uhla pohľadu to tak stigmatizuje to oddelenie alebo to zariadenie, tú inštitúciu. Aj keď sa tam už mohli zmeniť ľudia, ktorí napríklad vedú ten kolektív a môžu byť veľmi akože progresívne a veľmi rozumní a neriešiť proste takéto absurdné nejaké aspekty. A na druhej strane teda veľa, je mnoho žien, aj mužov, s ktorými keď sa rozprávate, tak oni ani nemusia byť v zdravotníctve, ani nemuseli mať nikdy o nich takúto skúsenosť ani nič podobné, ale povedia vám napríklad, keď
sa napríklad rozprávate o budúcnosti, spomeniete chirurgické odbor, že áno, tak to nie je taký akože ženský odbor. No, tak ten odbor je taký, akože ako si ho urobíme. Neviem, či toto je najlepší prívlastok, ktorý by odbory mali mať. Hej, toto sú presne také tie akože jemnejšie prejavy, tie ako diskriminácie, ktoré presne aj, ako spomínali aj tie respondentky. Možno moja otázka taká je, že okej, okay, že skrátka uvedomujeme si, že toto je ten problém. Existujú v súčasnosti nejaké štruktúry alebo systém, ktorý by umožňoval to riešiť? Alebo že je na nejakej úrovni, proste či už v nemocnici alebo na lekárskej fakulte niekto, kto nejakom by sa dal nahlásiť, alebo že či máte skúsenosti s tým, že sa ako naozaj takéto spôsoby, takéto prípady nejako ako riešili, aby došlo k náprave tej situácie? Na niektorých slovenských fakultách a univerzitách vo všeobecnosti sa rozbiehajú projekty, ktoré sa venujú akože nejakému sexizmu a násiliu a obťažovaniu. Tamto je asi na takú širšiu diskusiu, že či ten systém, ktorý akože je nastavený, je úplne dobrý, lebo tam sa dá podľa mňa že pár dní diskutovať alebo debatovať o tom, že či by to malo byť anonymné alebo nie. To je úplne základná otázka v tom, že ako to zorganizujeme, ale je tam tiež, akože treba tam toho veľmi veľa povedať a veľmi veľa zvážiť na to, aby to bolo nastavené dobre. Potom samozrejme, keď ide o pohovory, tak ono akože z legislatívneho hľadiska by malo byť, nie že by malo byť, je nepripustné, aby sa nás na pohovoroch napríklad pýtali na nejaké naše rodinné záznamy a plány a vzťahy nejaké osobné, ale úplne bežne sa to deje. Ale nemám takú vedomosť, že by sa nejako bežne tie skúsenosti riešili, bohužiaľ. Myslím si, že ľudia majú často strach rozprávať o veciach, ktoré nie sú dobré, pretože tiež vedia, aj keď len z druhej ruky, že niekedy to tých ľudí mohlo dobehnúť. Hej, jasné, tak ten systém ešte nakoniec kvázi potrestá tú obeť, ten to potom ako odradí samozrejme ďalších od toho, aby vznášali podobné prípady. Dobre, poďme sa ešte trošku k inému typu teraz diskriminácie pozrieť, ktorý sa tam tiež objavil, síce v menšom, ale bol tam prítomný. A tým bolo rodinkárstvo. Ja som teda dneska som čítal taký akože článok, ktorý sa venoval primárne akože úplatkom na východnom Slovensku a boli tam ako spomínané aj do nejakej miery presne tie veci, že sú možno špecializácie, alebo že tá nemusí byť špecializácie, ale ako nejaké inštitúcie, ktoré sú vyslovene akože gatekeepované. Mm-hmm. Že tam ako sú nejakí proste ľudia dlho a nevpúšťajú sa tam akože mladých ľudí. Je to niečo, čo náhodne vyšlo z toho výskumu, alebo s čím máš, či už ty, alebo niekto z vašich členov tiež skúsenosť? No. Bolo by veľmi, myslím si, že bez ohľadu na to, či to je pravda, akože nerozumné urobiť nejaký záver na základe 15 ľudí, samozrejme, ale bola by náhoda, aby o tom ľudia rozprávali, keby sa to nedialo. Takže, samozrejme, stáva sa, nebudem špecifikovať príklady a tak ďalej, lebo nemyslím si, že by som to vedela akože nejako tu na dôkazmi preukázať alebo niečo. Ale určite sa stáva, že tie výberové konania neprebiehajú úplne transparentne, že tie miesta sú dohodnuté niekedy, že sa tam možno, že niekomu prilepší na základe už čohokoľvek, či už je to pohlavie alebo nejaké pozadie rodinné. Zase pre férovosť akože tej témy musím povedať, že nie je fér, myslím si, aby niekto mal, aby bol niekto ukratený s príležitostiami iba preto, že napríklad jeho rodičia sú výborní lekári alebo proste pochádza z, neviem, z nejakého prostredia, ktoré v medicíne je akože známe tým ostatným ľuďom. Len problém je, že asi sa to častejšie deje naopak, no. Chápem, predpokladám, že to je veľmi podobné ako s tým sexizmom, že tam ako nie je úplne nejaký systém, ktorý by ako umožňoval riešenie takýchto prípadov. Asi nie, ani si teraz, asi nie úplne vybaviť myslím, že ako by to mohlo prebiehať takéto niečo. Jasné, chápem. Dobre, môžeme sa asi posunúť k niečomu trošku, nechcem povedať, že zábavnejšiemu, ale menej pesimistickému. Vlastne jedna tá veľká oblasť tej štúdie sa venuje presne tejto akože role skúsenosti a akým spôsobom sú akože formované. A potom tá druhá časť sa venuje nejakým akože charakteristikám tých špecializácií. Mm-hmm.
čo teda je už menej o tom, že vlastne čo sa deje počas tých 6 rokov, ale o tom, že čo akože medici a medičky očakávajú, že sa bude diať vlastne, keď ukončia toto štúdium. A ja vlastne v tej publikácii som písal o veci, ako je nejaká pracovná doba, alebo dĺžka atestačného štúdia a podobné faktory. Tak predtým, ako sa možno k tomu dostane, tak čisto z tvojej skúsenosti, čo sú pre teba také faktory, nad ktorými si rozmýšľala, keď si vyberala svoju špecializáciu? Podľa mňa je veľmi dôležité tiež povedať, že nie každý má rovnaké preferencie. Sú ľudia, ktorí idú do medicíny preto, lebo jednoducho sa im páči taká dynamickosť a naozaj, že zachraňovanie životov v najsurovejších podmienkách a v nejakých extrémoch. Sú ľudia, ktorí chcú robiť jednoducho niekde v laboratóriu, nemajú záujem byť v nejakom priamom kontakte s pacientmi, ale chcú jednoducho robiť niečo v tom zmysle. A sú ľudia, ktorí síce chcú mať vzťah s tým pacientom taký aktívny, že sa dlhodobo poznajú, môžu sa sledovať, proste interagujú spolu na nejakej pravidelnej báze, ale nechcú akože napríklad, že slúžiť nočné a nechcú, ja neviem, byť postavený do nejakých naozaj, že takých hraničných situácií. Ono to veľmi závisí akože na takých vlastných preferenciách a asi charakteristikách toho jedinca. Ja si doteraz pamätám na toho jedného chalana, s ktorým som sa rozprával počas toho výskumu a začal teda odpoveď na túto tému tým, že ja by som sa rád niekedy aj vyspal, takže si asi zoberiem niečo, kde sa nebudú proste tie nočné slúžiť. Takže je to akože asi individuálne. No a čo sa tých atestácií týka, tak ako je to na Slovensku, že vieme, že v niektorých prípadoch tam budem dvakrát dlhšie, než by som mal byť za kladne atestovaného lekára, alebo výborne všetko dodržiavame, tak ako by sme mali. Tie atestácie sú akože taká veľmi komplexná téma, lebo tam sú nejaké akože usmernenia na takej akože nadnárodnej úrovni, ktorým by sme to mali prispôsobovať. Je to také komplikované. Asi je to skôr akože potom otázka na také zastupujúce organizácie lekárske. Ale z nášho pohľadu je jasné, že uprednostníme zariadenie, kde vieme, že jednoducho, keď sa dostaneme na to pracovné miesto, tak nie je problém s tým, aby nás zaradili do atestačného programu a nie je problém s tým, aby sme si odcirkulovali, čo potrebujeme a akoby robili všetky tie zákroky, ktoré potrebujeme na to, aby sme mohli byť akože pripustení k atestačnej skúške. Čiže ak niekto chce robiť nejaké odbory, ktoré majú dlhú atestáciu, tak predpokladám, že sa nebude rozhodovať pre nejaké pracovné miesto v kolektíve, kde vie, že bude napríklad problém s tým, aby sa dostalo k zákrokom. Takže ono to veľmi ovplyvňuje, tak sa rozhodujeme o už konkrétnych pracoviskách. Keď hovorí, že bude problém, aby sa dostalo k zákrokom, tak to ako potom znamená, že my máme teda nejaké tie oficiálne akože regulácie, že za aký čas by ten že už v podstate lekár alebo lekárka mali teda absolvovať tieto veci, ale v skutočnosti sa tam akože nedostávajú, že ich ako vedenie toho oddelenia kvázi k tomu nepustí a robia nejakú inú prácu, alebo ako to funguje? Tie atestačné programy majú vlastne predpísanú svoju minimálnu dĺžku. Je to napríklad, že máte 5-ročný nejaký atestačný program a za 5 rokov musíte odcirkulovať okrem tej svojej vlastnej špecializácie, musíte ísť na 3 mesiace pracovať na ARO alebo 5 mesiacov na interné oddelenie a tak ďalej. A musíte si tiež vyzbierať ten akože základný počet zákrokov, že musím niekoľkokrát intubovať pacienta, u ktorého tá intubácia je napríklad náročná a tak ďalej. A keď toto všetko mám absolvované a ubehol ten minimálny, akože tá minimálna dĺžka toho programu, tak môžem ísť atestovať. No a zvládame to v tej minimálnej dĺžke, alebo sa to predĺžuje väčšinou? Tak to závisí. Ono to závisí samozrejme, že aj z nejakých akože individuálnych dôvodov môže niekto jednoducho robiť tú atestáciu dlhšie, alebo nezložiť tú skúšku. Problém je, keď akože ten človek by aj chcel a je šikovný a všetko toto naokolo, ale jednoducho si niekto povie, že je výhodnejšie, keď je to neatestovaný lekár, lekárka, lebo tým pádom môže robiť prácu, ktorú možno ostatní nechcú až tak robiť a nie je to až také nákladné pre tú inštitúciu. Máte nejaké skúsenosti, že ako to je v zahraničí? Že či sa tam ako potýkajú tí študenti a študentky s podobnými vecami? Alebo
alebo to, ako tam funguje proste lepšie, ale u nás je to zle nastavené? Ono to nie je také čierno-biele, myslím si. Jasné, sú krajiny, kde niektoré veci fungujú akože oveľa, oveľa, oveľa lepšie a máme sa naozaj čo učiť, ale je mnoho krajín, kde akože to zdravotníctvo nefunguje ani zďaleka tak ako u nás. Rôzne rozvojové krajiny, akože to sa nedá vôbec porovnať, hej, s našim zdravotníctvom, ale je veľmi podľa mňa dôležité, že... Skús. pardon, ale proste veľa krajín, od ktorých sa môžeme naozaj učiť a sú to také veci, ktoré sú podľa mňa, že nie veľmi drahé a veľmi ľahko akože implementovateľné a mali by veľmi zásadný dosah na to, ako by to tu fungovalo. Takže jasné, no niekde to funguje lepšie, ale tak to asi bude vždy. Tak môžeme sa možno pomaličky presunúť k tej poslednej časti tej publikácie, čo boli nejaké tie ako návrhy na to, že čo by sme teda mohli spraviť lepšie. Uh-huh. Nech to nie je len také, že my sa tu teraz 3/4 hodinu budeme na ten systém akože nadávať. Tak poďme sa rovno pozrieť vlastne na to, že ty si aj hovorila, že v prípade niektorých tých praxí je to také, že tam nemajú čas sa ako keby venovať vám, alebo že ako využívajú tých neatestovaných lekárov na nejaké iné typy práce. Z čoho to podľa teba vychádza, že či sú nejaké opatrenia, ktoré by vedeli potenciálne ako zlepšiť tú situáciu? Myslíme také tie letné praxe teraz, alebo praktickú výučbu? Pokojne asi oboje, že... Uh-huh. Hej. Dobre. Keď ide o praktickú výučbu, tak tam akože, tam je toho čo zlepšovať. Veľa tých vecí opäť sú akože organizačné a veľa vecí sú podľa mňa také, že chýba iba taká nejaká akože podpora v tom celom vzdelávacom procese. Ale nemyslím iba pre študentov, ale aj pre vyučujúcich, lebo je mnoho vyučujúcich, ktorí by podľa mňa chceli veľmi dobre učiť, ale úplne nevedia, že ako, lebo keď učíte v nemocnici, akože medičky a medikov, tak by ste proste skončili medicínu a viete, že ako liečiť ľudí. A to je super a môžete byť veľké odborníci, ale neviete, že ako to akože podať zrozumiteľne tým mladším ľuďom pri vás, tak aby ich to ešte nebodaj nadchlo. A to je veľmi dôležité, že teraz napríklad niektoré fakulty realizujú kurzy vzdelávania a vyučujú vyučujúci, že ako dobre učiť nás. A to je super. A tam sa stretáva proste taká tiež kohorta ľudí, ktorí sú nadšení a doteraz sa cítili takí samí vojaci v poli a teraz zistili, že wow, že tu je toľko nadšených ľudí a vymýšľajú veľmi fajn veci a veľmi fajn zmeny v tom výučbovom procese, ale tam veľmi chýba z toho nášho pohľadu také zapájenie do toho bežného fungovania, čo som spomínala v úvode. Také zapájenie do toho, že ako fungujú tie kliniky a oddelenia, čiže aby sme naozaj cítili, že to, že tam sme, nie je akože každému ukradnuté, neopierame tam steny, ako sa u nás hovorí, ale že má nejaký zmysel, že to, že idem za týmto pacientom a zistím od neho tieto informácie, nejakým spôsobom pomáha tomu celému chodu. A to je veľmi, veľmi motivujúce a je to veľmi motivujúce aj v tom, že tí študenti tým pádom sa chcú učiť aj vo svojom akože voľnom čase mimo toho, čo im poskytuje fakulta. Pretože keď vieme, prečo sa veci učíme, tak sa ich samozrejme, že učíme radšej a ľahšie. Potom k tým, ešte mi napadlo k tým letným praxiam, tak tam je to určite taká téma, že myslím si, že to, že by sme zaviedli teda ten štatút tých študentov v nemocniciach, je veľmi dôležité, lebo to nám naozaj dáva priestor na to, aby sme mohli jednoducho sa vzdelávať a spoznávať tie odbory, ktoré nás zaujímajú a budovať si s nimi vzťah. Úplne, že extrém, alebo taká pikoška, čo sa deje na Slovensku, je, keď študenti musia platiť inak za prax letné. To je podľa mňa úplne nepochopiteľné, že vy tam prídete. Akože nikto vám nič zásadne nedáva a vy si zaplatíte za to, aby ste absolvovali tú prax. Tak peňazí v systéme je málo, no, tak hlavne ju. Neviem, či to zachráni ten študentský rozpočet. My sme sa predtým rozprávali, ty si hovorila aj o tom, že možno by bolo dobré, kebyže v tej druhej polovici štúdia, akože poskytneme tým medikom a medičkám trošku akože väčší priestor na to, aby si vybrali tie predmety, aby nemali psychiatrie len 20 hodín a interní 1500? No, to je inak presne
o čom sme sa rozprávali, že sú lekárske fakulty v zahraničí, ktoré majú to kurikulum nastavené úplne inak. A z tých 14 týždňov výučbového obdobia je jednoducho vybraných niekoľko týždňov, kedy študenti môžu sa vzdelávať ako keby nad rámec toho, ale akože kvalitného základného kurikula v tom odbore, ktorý ich baví. To je podľa mňa super, lebo takto ich vieme si myslím, že aj smerovať práve k tým nedostatkovým povolaniam. Myslím si, že toľko ľudí považuje psychiatriu napríklad za nesmierne zaujímavý odbor, ale jednoducho nejdu ju robiť, lebo ani netušia, že ako to funguje a nejako sa mnoho tých odborov akože tak trochu obchádza v tej našej praktickej výučbe a nevieme, že aká je tá bežná prax na tom oddelení. Čiže ono vlastne už to kurikulum do nejakej miery ako keby predurčuje to, že s čím sa tí medici a medičky viac stretnú a k čomu akože by mohli potom inklinovať, aj? Že je tam ako malý priestor pre niektoré špecializácie? No, musíš povedať, že ako ste to zanalyzovali, ale teda predpokladám, že dá sa čakať jednoducho od nás, že si vyberieme skôr to, čo lepšie poznáme. Že asi veľa ľudí, ktorí sa nedostali k nejakej nukleárnej medicíne nejako aktivne, tak si ju nevyberú akože potom v budúcnosti ako povolanie, ktorému sa budú venovať. Takže tam je ten priestor určite na to, že aby sme ovplyvnili to, ako sa študenti rozhodujú. Ale nie v takom manipulatívnom zmysle, ale v takom zmysle tej informovanosti. Jasné. Dobre, my sme teda už hovorili, že tí lekári alebo lekárky, ktorí teda vyučujú, že by možno často akože aj chceli, len ten systém to ako niekde úplne neumožňuje. Je to podľa teba preto, že majú strašne veľa práce a kvázi nestihajú sa venovať tým medikom a medičkám? Alebo prípadne je niečo, čo by ich vedelo ako odľahčiť na to, aby toho priestoru mali viac? Do istej miery je to spôsobené takým akože preťažením pracovným. Ale akože povedzme si na rovinu, že keď vám príde na nejaké oddelenie, ktoré má akože pol poschodia 20 ľudí, strašne dezorganizovaných, lebo vstali ráno a bežali do tej nemocnice, tak je ťažké akože nejako to tam zmysluplne vymyslieť, ak tá celá výužba akože nie je organizovaná. Lebo často to je také, ono sa to volá, že oportunistická výužba a tam proste sa učíte to, čo akurát akože máte na oddelení, že na chirurgii máme veľa, že pacientov so zápalom slepého čreva, tak ten už sme videli veľakrát, ale teda veľa ďalších zmysluplnejších, ale dôležitých vecí sme nevideli. A to je hrozná škoda. To by mala tá vzdelávacia inštitúcia zabezpečiť, aby sme naozaj získali zručnosti a kompetencie vo všetkých dôležitých, alebo v manažmente všetkých tých dôležitých stavov. A je tam asi veľa krokov, ktoré by pomohli k tomu, aby to celé bolo lepšie. Tak ja teraz skúsim taký návrh, ktorý neviem, nakoľko bude populárny teda medikov a medičiek, ale že ja som rozmýšľal nad tým, že v súčasnosti je teda tých akože nemocníc, kde je možné praxovať aj v rámci akože vyučovania, že to sú v podstate len univerzitné nemocnice, nie? Že ako keby limitovaný ten počet, ten akože okruh, kde sa tá prax môže diať. Tá praktická výučba prebieha štandardne akože v mestách, kde sú naše lekárske fakulty a v tých nemocniciach tam. Ale je to téma, ktorá sa rieši aj na ministerstve zdravotníctva a s teda našimi lekárskymi fakultami a rozpráva sa o tom, že či by nepomohlo, keby študenti napríklad tú predštátnicovú prax, my máme 4 štátnicové predmety a teda diplomov, aby tá každá predštátnicová prax nemohla prebiehať mimo toho sídla fakulty. Ono by to bolo fajn, ak by sme, mohlo by to byť super, tak? Keby? Ak by sme zabezpečili, že tá prax naozaj akože bude realizovaná, že tí študenti tam pôjdu, že budeme vedieť, čo presne sa tam naučili a že ak to, čo sa tam naučiť potrebovali podľa kurikula, ktoré by bolo teda adekvátne, takže to dobehneme proste tou kvalitnou výučbou na fakulte. Lebo my napríklad nemáme teraz úplný systém toho, ako hodnotiť akože praktické zručnosti študentov. My sa veľmi pohybujeme v takých teoretických rovinách, akože aj keď ide o takúto klinickú medicínu a to je problém. A tam je mnoho akože spôsobov asi také, že čo všetci máme najradšej, ktorí sa tomu venujeme, sú OSKIS. A tie teraz proste u nás nefungujú. Skúsme povysvetliť, čo to je. Je to taký akože štandardizovaný spôsob hodnotenia takých tých naozaj že klinických alebo praktických zručností.
kedy vy máte takú akoby simulovanú situáciu s nejakým stavom pacienta a tam sa hodnotí proste podľa checklistu veľa krokov. Niekedy sa to natáča, niekedy sa to robí cez také tie zrkadlové steny, že ako vo filmách, viete, v NCIS. A musíte tam proste všetky tie body splniť. A je to oveľa objektívnejšie hodnotenie, než to, že niekomu rozprávate niečo a nepoviete nejakú vetu, ktorú on má strašne rád, lebo on prišiel na to, že tu bola medzera v knihách a on zistil, že toto takto bolo treba povedať. A vy ste to nepovedali, tak na budúce príďte. Ale na druhej strane, akože aj vy ste si taký istejší potom v tom, že čo viete a čo neviete. Čiže Lena, lenže či to ja teraz správne chápem, že tento systém, ako sa to volá, OSKIS? Áno, OSKIS. OK, OSKIS. OSKIS. OK, poďme. tak OSKIS. Tak ono je to vlastne ako keby viac rozbité na drobné to, čo máme my v súčasnosti. Že v súčasnosti je to tak, že vy tam len prídete a kvázi vám podpíšu, že ste tú prax absolvovali. A tento systém to rozbíja na kroky, ktoré musíte absolvovať? Toto je systém hodnotenia vedomostí už. Čiže jedna vec je, že ako vy... sa mi tu hýbe tento káblik. Jedna vec je, že ako sa akože vyučuje, na to sú nejaké metódy, a potom sú, že metódy, ako hodnotíme vedomosti. A tie praktické vedomosti my dnes hodnotíme tak, že prídeme na štátnu skúšku a máme, že praktickú časť, a tá na niektorých akože tých štátnych skúškach je taká, že si akože vytiahnete kazuistiku, ktorá tiež je na papieri. No a tam proste akože nejaké teoretické zručnosti, že či viem obvezovať niečo, neviem, nič mi napadlo teraz, tak akože nevyhodnotím. A tie OSKIS sú založené na tom, že tam reálne akože musíte urobiť ten úkon, ale hodnotí sa napríklad aj komunikácia s pacientom, to, ako slušne proste ste sa k nemu správali, to, či ste ho dostatočne informovali o veciach, či ste sa opýtali, či vám rozumie, až overili ste si, že rozumie tomu, že čo má ďalej proste robiť to s tým svojim ochorením napríklad. Takže ono je to super, no? Tak určite dobrý nápad pre niekoho, kto to bude počúvať a bude mať tu moc to zmeniť. Napadá tebe ešte nejaké opatrenie, ktoré by mohlo tú situáciu pre medikov a medičky zlepšiť v tom, aby si aj voľnejšie a pokojne akože informovanejšie tú špecializáciu vybrali? Myslím si, že vo všeobecnosti sú to asi také tie príležitosti na... Podľa mňa akože veľmi dobrým krokom je ešte, keď študenti môžu byť aktívni v nejakej takej vedecko-výskumnej sfére, ak teda o to majú záujem už počas štúdia, lebo tam v podstate máte možnosť si vytvoriť takú sieť ľudí, ktorí sa venujú tej téme, ktorá vás zaujíma, a to vás aj podľa mňa veľmi potiahnu dopredu. Lebo vidíte, čo tam je nové a poviete si, že wow, tak toto je skvelé, toto by som chcel robiť, a možno raz toho človeka bude niekto, kto to priniesie na Slovensku. A to je podľa mňa presne to, čo chceme na takých nadšených ľudí v medicíne. Jasné. Dobre, dáva zmysel. Ešte predtým, ako sa prejdeme na nejaké prípadné otázky z publika, teda budú, tak ja by som povedal, že poprvé celá tá publikácia bude teda dostupná na našom webe, alebo si ju môžete tu na, povedzme, že kúpiť za nejaký, teda, za nejaký príspevok. Zároveň teda my sme zosumarizovali, alebo sme akože popísali okolo 15, sa mi zdá, nepamätám si presne, nápadov, čo by možno mohlo tú situáciu v tom, v tejto problematike zlepšiť, takže tie tam samozrejme nájdete tiež. Opäť opakujeme to, že súbor nápadov, nie je to úplne návod na reformu. To je v tomto bode z mojej strany asi všetko, čo som si pripravil. A ak máme niekde teraz mikrofón, Inka, máme mikrofón? Super. Tak v prípade, že niekto z publika má otázky, tak sa pokojne prihláste a Inka vám ten mikrofón donesie. Ďakujem pekne, ja budem zlý, ja mám len jednoduchú otázku, tak pomôže pri výbere, nie len v tých okrednej špecializácie, ale teda, že či ostanete na Slovensku, alebo budete do zahraničia, sú platnené štúdia, tak ako to v roku 2023 naplánoval premiér Robert Fico, tak ako to niektorí ekonomovia odporúčajú. Ďakujem. No tak to veru nepomôže. Inak, ale veľmi veľa ľudí to napadne, že aj keď ja sa stretávam s ľuďmi na nejakých akože takých pracovných stretnutiach, tak veľa ľudí povie, že prečo tých lekárov proste tu neudržíme nejakým akože záväzkom, že tu zostať pár rokov a tak. A presne takáto akože kauza bola inak v spoločnosti, keď sme teda
sa zúčastnila veľtrhov práce v zdravotníctve a rozprávala sa o tom, že úplne akože kontraproduktívna vec sa deje, lebo my na Slovensku robíme veľtrhy, kde sú aj nemocnice zo zahraničia. Myslím si, že to, čo najviac akože nás môže posunúť, je, že pôjdeme niekam a zistíme viac o tom, ako to má fungovať, alebo ako to nemá fungovať. Oba prípady sú podľa mňa pre nás také, že si povieme, že dobre, že tak týmto smerom určite ísť nechcem a zúži sa mi ten smer, ktorý má, no, alebo naopak, že nás to k niečomu motivuje. Takže dávať pokuty ľuďom na základe toho, že to vyštudujú, asi nepomôže ani tomu, aby tí šikovní ľudia to zostali študovať v prvom rade. Ja by som možno za seba tak dodal, že ja úplne súhlasím s tým, že takéto akože pokutovanie tých medikov a medičiek asi selektívne teda nie je v poriadku. Potom na samostatnú debatu je, že či by sme mali mať akože vysoké školy zadarmo, ale samozrejme akože plošne pre celú populáciu, nielen pre jeden vybraný odbor, ktorý už aj tak je ako pomerne náročný. Dobrý večer, poďte. Ja mám svoj doplňujúcu informáciu. Keď ste sa rozprávali o stážach, prípadne o pozícii štátu študenta v nemocniciach, tak zíte nevenujem sa teda vzdelávania, ale zachytila som informáciu, že posledná novela zákona o poskytovateľoch umožnila to, že študent medicíny v odbore všeobecné lekárstvo sa po 6 semestroch, to znamená po 3. ročníku, nadobúda odbornú spôsobilosť praktickej sestry asistenta. Neviem, či je toto dokonalé, čo by ste chceli, ale len na doplnenie. A mám skôr možno ešte jednu otázku a kľudne ma opravte, ak sa mýlim. Je pravdou, že počas celého kurikula, ktoré máte vystavané v rámci 6-ročného štúdia, tak máte iba jeden deň v ambulancii. A mňa by celkom zaujímalo, že čo sa za ten jeden deň v tej ambulancii deje. Ďakujem. Aj nás. No, keď ide o tie kompetencie, ktoré ste spomínali na začiatku, tak áno, ono, toto všetko akože vzniklo z toho, čo sme riešili ešte keď bol pán minister Lengvarský, a to nás veľmi teší. Čo nás až tak neteší je, že bohužiaľ, akože v niektorých diskusiách, aj v televízii, to ministerstvo interpretovalo tak, že to má byť akože náhrada nejakej nedostatočnej pracovnej sily v zdravotníctve. To podľa mňa na to celé vrhlo akože také hrozne negatívne svetlo. A tým, že to prebehlo akože v takom neštandardnom konaní celé, tak predpokladám, že aj niektoré asi odborné spoločnosti a ďalší akože stakeholderi s tým nemusia byť úplne stotožnení, čo je dosť problém, lebo ono akože to dáva tým nemocniciam možnosť nás tam mať, ale ak oni to budú vnímať takto negatívne, tak proste tú možnosť nevyužijú a pre nás to primárne malo byť spôsobom, ako rozšíriť a skvalitniť to spektrum zručnosti a vedomostí, s ktorými nastupujeme potom. Takže tak. A druhá? Lepšia. To boli ten jeden deň v ambulancii. Aha, no. Závisí to od fakulty. Máme napríklad, že povinnú prax vo všeobecného lekárstva, ktorú tým pádom absolvujeme v lete na ambulanciách všeobecných lekárov pre akože dospelých alebo pre deti a dorast. To je jedna možnosť, ale ono sa to líši akože medzi fakultami, že nie je to uniformné pre celé Slovensko. A potom tie ambulancie, ono to závisí. Za mňa napríklad môžem povedať, že moja napríklad prešťatnicová prax chirurgie prebehla tak, že tam boli vyhradené dni na to, aby sme boli na tých ambulanciách. Samozrejme, druhá vec je, že ako to reálne prebehne, ale to sú už tie problémy, ktoré sme spomínali predtým, že niekedy jednoducho tie praxe neprebehnú a to je hrozná škoda. Dobrý večer, ja by som sa spýtal na ten výskum, a teda, že aké závery z neho boli a možno či vás niečo prekvapilo, čo by si nečekal. Jasné. V podstate cieľom toho výskumu a to vlastne za akým účelom sme ho vypracovali, je to, že ono to je v slovenskom kontexte to je akože úplne neprebádané územie, že nikto sa doteraz kvalitatívne nepozrel na to, ako si medici a medičky tú špecializáciu vyberajú, čo znamená, že my nevieme ani ako keby o nejakej tej kohorte tých faktorov, ktoré do toho vstupujú. A ono je to problém, pretože na jednej strane akože poskytovateľia, kde potom tí medici a medičky majú pracovať, tak nevedia ako keby čomu prikladať dôraz, hej. A druhá vec je, že nám presne môžu vznikať akože rôzne bariéry, ktoré potom akože krivia ten systém. Výsledkom preto je ako keby
vytvorenie takého prehľadu tých faktorov, ktoré akože vstupujú do toho procesu. Cieľene sme ten výskum nerobili spôsobom, že by som sa akože špecificky pýtal na to, že prečo nie všeobecné lekárstvo, alebo prečo chirurgia, alebo tak, pretože to by o 5 rokov už neplatilo. Čiže skôr sme sa akože chceli zamerať na nejaké akože to konceptuálne chápanie. A je to rozdelené tie zistenia v podstate do troch častí. Najprv je analyzovaný samotný ten proces toho výberu, v zmysle, že tam sú presne tie zistenia, že je to často robené na poslednú chvíľu to rozhodnutie, často v stave, že tých informácií nie je úplne dostatok minimálne z pohľadu tých medikomedičiek. Potom sú analyzované vlastne informačné kanály, cez ktoré tie informácie akože prichádzajú, a tam je samozrejme akože to kurikulum a tá prax, ale potom aj také akože menej tradičné, ako veľa respondentov a respondentiek mi hovorilo o tom, že si hľadajú na YouTube videá o tom, že čo ako tie jednotlivé špecializácie naozaj obnášajú, pretože tú predstavu nemali. A potom tá posledná časť tej analýzy, tak tam je to presne o tom, že vlastne ako nad tým rozmýšľajú tí medici a medičky. To znamená, že presne, že čo formuje nejakú tú rolu tých skúseností, čiže to je presne to, že či mali pocit, že je to oddelenie dobre zorganizované. Či mali z toho personálu dojem, že vlastne sú tam radi, že tam sú, hej, či ako vedie nejakým spôsobom fungovať. A potom presne akože nejaký ten charakter tej špecializácie, tam bolo napríklad, že či to umožňuje si otvoriť ambulanciu napríklad, hej, pretože pre niektorých je toto akože zaujímavé. Takže to je tá analytická časť, a potom na konci teda máme nejaký ten akože katalóg nápadov na to, že čo by sa s tým akože teoreticky dalo robiť, a teda hýbeme sa presne o takých vecí, že akože rozšíriť tú možnosť, kde je možná absolvovať prax, až po také, že kvázi identifikujeme tie veci, ktoré nevieme a ktoré by sa mali zanalyzovať. A tam je to presne to, že keď máme akože stav, že veľa medikov a medičiek zaujíma akože možnosť otvoriť si ambulanciu, tak prečo nám chýbajú ambulantní lekári? Hej? Že ako očividne je tam niekde medzi týmito dvomi stavmi problém, a to by ako sme mali systematickým spôsobom preskúmať. Ešte také dopunková otázka, že plánuje sa to potom aj pokračovať a možno zozbierať viac dať ešte? My sme sa s Laurou zatiaľ tak, že veľmi predbežne bavili, že by sme sa chceli zamerať teda akože na jednu časť konkrétne akože tohto výskumu, a to bola práve tá niekedy diskriminácia počas tých pohovorov, takže to je ako jedna z tých oblastí, na ktorú sa možno ešte zameriame. Ono v podstate, tak ako je to vždy v akademickom výskume, tak ono to ako poskytne nejaký obraz o tej realite, ale to neznamená, že už teraz vieme všetko, aj? Že ten kvalitatívny výskum je dobrý v tom, že on ide veľmi do hĺbky, že on ako ukáže presne tie vzorce rozmýšľania. Na druhej strane je to 15 ľudí, hej? Že jedna z možností by bola, že vybrať si nejaké tie ako najdôležitejšie zistenia a otestovať ich viac kvantitatívnym spôsobom cez nejaký prieskum na akože väčšej populácii tých medikov a medičiek. Zatiaľ v súčasnosti nemáme úplne konkrétne plány akože už ďalšieho výskumu. Ono asi bude treba počkať vlastne, že aj keď to odpublikujeme, takže či vznikne na základe toho nejaká diskusia, môže sa stať, že ako iní stakeholderi proste identifikujú, že toto je ten najviac palčivý problém, sem sa poďme zamerať, a potom na základe toho sa môžeme rozhodnúť, že čo ďalej. My teraz v najbližších akože období sa budeme zameriavať na to, aby sme ako komunikovali tie zistenia vlastne čo najširšiemu okruhu stakeholderov zdravotníctva. Pekný večer všetkým. Ja by som sa chcela opýtať, že do akej miery a vôbec rozhoduje o tom, alebo možno, že v ktorom tom ročníku externé prostredie. Narážam tým na politikov, tí majú celkom pekné nápady, tým to spoplatnenie, alebo to, že príjmačky na medicínu by mali byť proste mužov, však ženy aj rodia, aj sa o to domácnosť musia starať a tak. No, vidíme, kto má priestor v médiách, čo dokázal úspešne celkom ortopéd, a do akej miery toto rozhoduje u vás, že či teda tú medicínu áno, či chcem byť aj v kontakte s tým pacientom, lebo videli sme aj rozdielnosť fakt v spoločnosti počas pandémie, to bol v očiach pacienta ten nenávidený lekár, a to nie. Ďakujem pekne. Neviem vám to akože postaviť tú odpoveď na nejakých dátach alebo niečom. Takže bude to skôr to, čo vnímam medzi
medzi tým spektrom študentov a študentiek, s ktorými som v kontakte. Podľa mňa akože takéto rozhodnutie, akože to, či chce byť človek v kontakte viac alebo menej s pacientom, tak to úplne asi neovplyvňujú nejaké externé faktory, to je asi skôr na takých jeho vnútorných nejakých vlastnostiach a predispozíciách a túžbách alebo tak. Ale myslím si, že do veľkej miery to, či človek chce zostať v medicíne a či chce zostať na Slovensku, ovplyvňuje určite to verejné dianie. A myslím si, že to je ale problém nie iba medzi nami, ale medzi mladými ľuďmi tak plošne na Slovensku, lebo máme mnoho iniciatív, ktoré o tom rozprávajú, že to proste chýba. Chýbajú kroky, ktoré by mladým ľuďom ukazovali, že sa tu oplatí zostať a že sa tu niečo deje. A rovnako je to asi aj u nás, že sú veci, ktoré vieme, že roky rokuce trápia proste ľudí, ktorí sú zamestnaní v zdravotníctve a nejako sa s nimi nič nedieje. A to sú opäť také často, že drobnosti a niekedy až také systémové zmeny, ako to napríklad, že či umožníme ženám, aby mohli napríklad pracovať na čiastočný úväzok, keď majú proste malé dieťa. Mne osobne to príde akože nelogické, že máme nedostatok ľudí v zdravotníctve, ale neumožňujeme proste tým nemocniciam alebo tým proste zdravotníckym zariadeniam, aby využívali ten potenciál ľudí, ktorí medicínu robiť chcú, naplno. Ja možno doplním, lebo tiež je to ako súčasť toho, čo mi ako hovorili tí medičky. A to sú v podstate dve také úrovne k tomu. Tá prvá je, že to bola tá oblasť faktorov, ktorá bola úplne najviac individuálna. Že v mnohých tých akože oblastiach sa dalo identifikovať, vymyslím si, že ako chceli sa ako zamerať na špecializáciu, ktorá sa nejak rýchlo vyvíja napríklad, hej, alebo kde sú proste nové technológie a tak. Ale v prípade tých externých faktorov to naozaj bolo individuálne, pretože niekto preferoval menšiu nemocnicu, pretože sa tam ako rýchlejšie dostane k úkonom, niekto preferoval väčšiu nemocnicu, pretože tam je akože širší okruh tých proste prípadov. Niekto preferoval proste ešte ostať bývať doma u rodičov, niekto sa chcel presťahovať akože do veľkého mesta. Hej. Čiže boli tam takéto veci, ono to tam hrá rolu. Na druhej strane je to fakt akože veľmi, veľmi individuálne od toho medika alebo medičky. To bola tá prvá úroveň. Tá druhá úroveň je, že a opäť to bolo teda hlavne v prípade tých respondentiek, že keď oni rozprávali o tých praktických veciach, tak naozaj tam do toho vkladali aj to zamýšľanie sa nad tým, že nakoľko budú schopné skombinovať starostlivosť o deti napríklad, alebo o rodinu s vykonávaním tej danej špecializácie. Čo teda akože vyplýva z toho, že stále je u nás proste prevalentný ten model, v ktorom celá táto ako starostlivosť spadá skrátka na tú ženu a že tí medici naozaj to tam nepriniesli, že oni ako keby pre nich to ako nie je na tej agende dňa. Čiže týmto spôsobom tam tie externé faktory vstupujú. Ja si pamätám, že jedna respondentka mi povedala, že v prípade, že by vedela, že nejaká nemocnica má na Slovensku akože škôlku alebo jasle, takže by bola akože veľmi motivovaná tým ísť pracovať tam, čo zároveň znamená, že ona by možno bola akože ochotná zmeniť tú špecializáciu len preto, aby akože vedela takýmto spôsobom vykonávať to svoje povolanie. Mne ešte napadlo, že my sme sa možno aj vyhli odpovedi na tú otázku, ale určite akože určite to, že aké politické dianie v krajine vplýva na to rozhodnutie v závere, pretože to akože ako sa rozhodujeme o tom, kto bude viesť našu krajinu, znamená, že to budú ľudia, ktorí budú ovplyvňovať, ako to tu bude fungovať. A to pochopiteľne bude mať veľký vplyv v závere na to, že ako sa rozhodneme o tom, kam budeme smerovať po škole. Alebo ešte, keď len ide o štúdium. Ja som Matúš Ináček, pracujem ako lekár špecialista a zároveň vysokoškolský učiteľ na kliniku pediatrickej urológie v Národnom ústave detských chorôb. A pár pripomienok, otázok a doplnení. Prvá by bola taká, že medici sú hodinu a pol na stáži v nemocnici. Ten predpísaný rozsah praktických cvičení býval do 8.30 do 13.30. A kde vidíme zlyhanie aj my ako zdravotníci a my ako vysokoškolskí učitelia, sú vlastne dve veci. Jedna, študenti hovoria, že chirurgovia nemajú záujem o študentov. Druhá, že chirurgovia hovoria, že študenti nemajú záujem o chirurgiu. A pravda je niekde uprostred. Naozaj, príde krúžok 12 študentov,
pýtam sa, kto chce ísť na salu, zdvihnú ruky jeden, dvaja, traja. Pýtam sa, kto chce ísť na ambulanciu, zdvihnú ruky jeden, dvaja, traja. Čo chcú robiť ostatní mužci? Môžete hľadať, kam chcú ísť. Ak by to ten čas vyplnili samozrejme, to úžasné. Ale aby sme povedali aj do našich radov, áno, čím je spôsobený nedostatok priestoru pre výučbu? Katastrofálnou poddimenzovanosťou personálneho zabezpečenia lekárskej fakulty a každej jednej slovenskej nemocnice, každého jedného oddelenia. Lebo na akési fungovanie našej malej linke kliniky potrebujeme mať k dispozícii aspoň 5 lekárov, ktorí sú v plnom nasadení počas celého dňa. Ak ja sa mám verovať od 8.30 do 13.30 študentom, vypadnem z tohto procesu a musí byť ďalší lekár prítomný na klinike, ktorý v tom čase bude po službe, alebo na materskej dovolenke, alebo na cirkulácii, alebo kdekoľvek idú. Čiže ako zlepšiť výučbu študentov je, keď práce, čo majú robiť 10 lekári, robia 4, je tam nejaký problém. A keď to potom ešte prichádza táto výučba. Takže to je taký jeden point, čo by som chcel povedať. Ďalšie novéka prejakského Priština, to je naozaj pravda, dá sa, myslím, že vybrať si oddelení. Ja som absolvoval staže na pediatrické urológie, na ORL, aj samozrejme chirurgia, gynekológia, čiže dá sa to všetko. A chcem sa povedať, že krásna štúdia zatiaľ a myslím si, že aj tá, ten púl tých 15 respondentov bol veľmi dobrý, lebo myslím si, že pomenoval naozaj problémy, ktoré trápia niekoľko generácií medikov a že tie problémy sú vieme stále podobné a asi ešte podobné budú. A bude na otázka budúcnosti, že ako sa bude dať koncipovať práve tak nemecká prác. A ja keď som absolvoval stáže v zahraničí Nemecku, mi sa veľmi páčilo to, že na chirurgických alebo klinických predmetoch študenti nemali priestor byť, teda že od rána po večera celý deň, ale na každom klinickom procesu povedzme 2 hodiny. A tie 2 hodiny predsa len už ten klinik na tých študentov si našiel. Viem, že od 8 do 10 mám byť klinikmi, tak som bol od 8 do 10 z nich. A ja namiesto toho, aby som celý deň zabil opieraním syny, tak som prišiel 3 klinické pracoviska, kde naozaj tú hodinu a pol, kde som ich každý ten lekár venoval. Čiže toto je problém lekárskej fakulty. Ďalšia záležitosť, čo som postrehol, že diskriminácia žien a najmä chirurgických odborov. Urológia je chirurgický odbor. Z nášho prinašleného kolektívu sme traja muži, takže nemám pocit, že ženy by boli akokoľvek diskriminované. Ďalšia vec je, že naozaj pri niektorých chirurgických odboroch aj tá fyzická zdatnosť je nevyhnutná. A keď v noci reponujeme zlomeniny a nejakých adolescentov, tak vždy som rád, že som urológ, že som si aj ja nevybral túto špecializáciu. Treba povedať tiež, či nedochádza aj diskriminácii mužov už počas výberového konania a už počas príjmačiek na lekársku fakultu, lebo vieme, že koľko, ktoré študujú medicíny? 70%. No, je to väčšia časť než mužov. No, z fyziológie vyplýva, že myslenie muža a myslenie ženy. Je to skôr analytické, jedno má väčší potenciál na memorovanie, ktoré je nevyhnutné na zloženie úspešná klimatických skúšok na lekársku fakultu. A pri príjmaní na lekársku fakultu nikto nehodnotí, či budete v budúcnosti šikovných chirurgov, či máte priestorové videnie, či máte predstavivosť, či máte klinické uvažovanie, či máte nejaké takéto danosti, ktoré by z vás predisponovali viac na to byť dobrým, úspešným lekárom, ako iba naučiť sa veľký púl informácií na tis. Čiže ja vidím aj túto vec, ktorá sa nepomenúva. Hej? Ďakujem. Chceš ty začať, či mám ja? No, ak môžem. Áno. Keď ide o to, či sú študenti aktívni, tak určite. To je to, čo som spomínala, že samozrejme, že sme úplne kriticky k nám. Asi sa treba pozrieť na to, ako vyzerajú celé tie výberové konania na lekárske fakulty. My na to tiež apelujeme. Niektoré fakulty teraz zaviedli aspoň, že CIO testy a nejaké
hlavne na zubné lekárstvo, akože testovanie nejakej manuálnej zručnosti. Nepovedala by som osobne, že by boli muži tým, že majú mať nejaké základné vedomosti z biológie a chémie na zloženie príjmacích skúšok diskriminovaný. Povedzme si, že z môjho ešte v podstate študentského pohľadu si myslím, že asi jedno, či človek robí chirurgický alebo nechirurgický odbor, akože vedomosti mať musí. To, či sa potom rozhodne robiť niečo viac manuálne alebo nie, tak samozrejme závisí od toho, že ako prejde tou lekárskou fakultou a čo mu bude bližšie. Ja sa veľmi teším, že u vás teda je toľko žien. Všetci vieme, že teda zmiešané kolektívy a dokazujú to aj štúdie, aj Matejovi som ju posielala, že jednoducho kolektívy, kde je vyvážený proste počet žien a mužov, aj keď ja osobne si myslím, že to má byť o tom, aké tí ľudia naozaj majú vlastnosti a čo vedia ponúknuť, fungujú najkvalitnejšie. Len tak akože, aby sme niečo vybrali, je, že napríklad pri chirurgických odboroch u lekárok je nižšie percento komplikácií než u lekárov. No, takže vám bohužiaľ, že máte toľko tých žien, ale je to akože fajn, ale jedna klinika asi nezachráni to, že to takto funguje na celom Slovensku. To, že to vlastne respondentky aj v tej analýze alebo počas realizácie a zberu dát Matejovi spomínali, tak zrejme to nebude náhoda, zrejme ten problém naozaj bude, aj keď možno sú výnimky, čo je skvelé a tiež by ich bolo viac. A posledná vec ešte je, že nejaké fyzické alebo vedomostné predispozície sa nemusia nevyhnutne spájať s biologickým pohľadom jedinca. Ja v podstate len tak dodám, že tomu prijímaciemu procesu my tiež sa venujeme vlastne v tej publikácii a tiež si myslíme, že on nie je úplne dobre nastavený v súčasnosti. A malo by byť minimálne zanalyzované, že či presne ako sa vďaka nemu na tie lekárske fakulty nedostávajú ľudia, a to je jedno akého pohľavia, s nejakým špecifickým skillsetom, ktorý by ich predurčoval viac akože k niektorým špecializáciám. To je jedna vec. Tá druhá vec je, že samozrejme tá biológia akože pri výbere alebo celkovo pri rozmýšľaní v živote hrá nejakú rolu. Treba podľa mňa ale rozlišovať to, keď je nastavený nejaký systém, keď si to človek sám rozhodne a keď je nejaký ten lekár alebo pokiaľ aj lekárka, hej, že to môže ísť akože z obidvoch strán, akože aktívne spraví nejaký krok, ktorý toho medika alebo medičku diskriminuje. Hej, a že to sú presne tie veci, že proste nie sú akože pustené na tú operačnú salu. A ja nehovorím, že toto sa teraz deje stále, hej, že to je len akože príklad toho, čo mi bolo povedané. Čiže to podľa mňa sa treba naozaj zamerať na tie akože jednotlivé inštancie v celom tom procese. Možno potom len pre akože do vysvetlenie tej vzorky tých 15 ľudí. Pri tých kvalitatívnych štúdiách to je akože taká klasika, že sa zameriavame na akože užšiu skupinu ľudí a ideme viac do hĺbky. Mne sa napríklad stalo, že pri nejakom 7. u 8. výskumnom rozhovore sa mi tie motívy začali do veľmi veľkej miery opakovať. Že už ako ten zvyšok naozaj bol taký, že aby sme akoby chytali tie úplne nuanci toho. Čiže za mňa takto. A samozrejme, nechceli sme nejakým spôsobom, akože, či už generalizovať, alebo klásť vinu na jedného aktéra v celej tej situácii. Samozrejme je to tak, že komplikovanejšie tento výskum bol robený z pohľadu tých medikov a medičiek, preto sú tam tieto perspektívy vlastne reprezentované. Dobre, tak ja dám ešte teda nejakú otázku od nás za nový titul, že či medici sledujú, alebo zaujímajú aj ako vnútorné fungovanie toho systému. Takéto regulačno finančné, že niekto si chce založiť ambulanciu, majú medici predstavu, že existujú nejaké body alebo nejaké kapitácie, poistenia im platí, alebo počuli, diskutujete tému optimalizácie siete nemocníc alebo niečo takéto? Nie. Myslím si, že a tiež sme to akože riešili s niektorými ľuďmi, s ktorými akože som v kontakte a venujú sa napríklad medicínskemu vzdelávaniu a podobne. Nemyslím si, že sme akože dostatočne informovaní ani v tom, ako funguje nejaký zdravotnícky systém alebo zdravotnícke právo na Slovensku a tak ďalej. Určite je to priestor na to, aby sme sa naučili oveľa viac. Tu podľa mňa, ak to niekto
ak má niekto akože takú hlbokú vedomosť, tak buď akože možno, že to vychádza z nejakej jeho veľmi silnej motivácie, možno aj z rodiny, kde jednoducho vie, ako to funguje, lebo rodičia majú ambulanciu a podobne, to sú úplne bežné proste veci, ale do istej miery to asi suplujú také tie nejaké neziskové organizácie a podobne, ktoré ale nie vždy neziskové organizácie, ktoré nejakými prednáškami a workshopmi akože nás vzdelávajú o tom, ako funguje systém, ako si založiť ambulanciu a tak ďalej. Často sú to stakeholdery, akože v ktorých záujme to je, aby sme napríklad prešli do ambulantného sektora. Takže toto je tiež, myslím si, že veľký priestor. Ale aj to, ako funguje napríklad nejaké vyhodnocovanie dát, kritické myslenie a tak ďalej. To všetko je, myslím si, že priestor na to, aby to bolo lepšie u nás. Dobre, čas nám pokročil a my vám veľmi pekne ďakujeme aj za vašu pozornosť, aj za vaše otázky. A teraz nasleduje voľná zábava, jedzte, pite, veselte sa. A my tu ešte chvíľku pobudneme, tak ak by ste mali otázky, tak pokojne môžete prísť. A ďakujeme. Ďakujem.